ale mačka s hviezkou tancuje. Stratia sa problémy a ja tušil som to včera, ale viem to dnes a pri tomto pomyslení naplňa ma viec, že celý svet je plný pôdy a nohy skáču milióny, vyspievajú príbehu a je ukrát mačka s hviezkou tancuje. Teraz prichádza vždy taký moment, kedy sa možno rozhoduje, či bude alebo nebude tancovať. Takže prednosta gynekologicko-porodickej kliniky Fakultnej nemocnice v Trenčine, Peter Kaščák, primár, zároveň jediný tanečník v našej skupine, prebral túto štafetu od Rastia Kubicu, ktorý mal svoj legendárny taneček. Rastia, ukáž aký. No toto bolo kedysi Rasťo, hej. To bolo fenomenálne, ale teraz Peter začína preberať tanečný parket. No a zazneli tu také hlasy, keď sme boli na tej cigaretke, že sme sa nezmenili od koncertu na Cihelne, ale toto na Cihelne nebolo. Môj brat sa trochu zbláznil, ale ako starší človek za chvíľku sa unaví, príde na pódium, chytí znova veslo. Prosím vás, zorganizujte si to aj maratón, potom vám ozaj príde odbehnúť, on má za sebou asi 55 maratónov, takže ešte nejakú chvíľku si budeme musieť asi počkať.
Kristinovu prízemí utkali z odvábu.